Takže priatelia, dneska si niečo urobíme z bravčovej panenky. Bude to rýchle a ľahké. Uvidíte, poďte sa pozrieť. Takto som si pokrájal 4 hrubšie párky. 1,5 cibule. Pridáme si k nemu pekne takúto slaninku. Nakrájame si ju pekne na kocky. Ja som sa nakoniec rozhodol, že to dáme na také plátky. Takže takto. No a k tomu nám nemôže určite chýbať hlavná ingrediencia. Panenka. Nakrájame si ju pekne takto na plátky. Asi takéto hrubé. Takže keď máme všetko prichystané, aspoň dúfam, môžeme sa pustiť do varenia, poďte. Takže ak máme zohriatý olej, začneme si smažiť cibulku. Trošku si ju osmažíme a pridáme tam slaninku. Ak už cibulka začína mať takúto farbu trošku, tak pridáme tam tú slaninku a necháme to spolu trošku osmažiť. A našim cieľom není tú slaninku úplne osmažiť, len aby pekne pustila, takže si tam pridáme ešte párok. Chvíľku to celé takto spolu ešte osmažíme. Pridáme mäsko a zalejeme vodou. Pridám si tam trošku ešte sojovej omáčky. Každý podľa chuti. Dám tam aj trošku čili, ale fakt málo, kvôli deťom. Vy si môžete dať viac. Trošku červenej papriky. Trošku kečupu. Jak to tu rozvoniava. Teraz je ten správny čas, že si tam pridáme to mäsko. Mäsko som si nasolil, nakorenil a teraz ho tam pridáme. Teraz si pridáme vodu. A necháme si to trošku podusiť. Ešte aby som nezabudol, si to prisolte, každý podľa chuti, na jednu takúto lyžičku horčice tam dáme. Môžete aj viac. Ja tam dám tak 1,5. A necháme si to dusiť. Dobre ľudia, 25 minút sme si varili tú panenku. Teraz si urobíme zahustenie. Odobral som si šťavičku z toho a dáme si 1,5 polohrubej múky. 1,5 lyžičky, hej. Do tohto si ešte pridáme 4 strúčiky cesnaku pretlačeného. Tak a teraz to pridáme k tomu mäsku. Necháme prevrieť. Takto si to pekne rozmiešame. A také 2-3 minútky necháme v tom prevrieť. A mali by sme mať hotovo. Tak čo ľudia, dúfam, že sa vám ľúbil aj dnešný receptík. Takže budem rád, ak si pozriete aj moje ostatné recepty, kde môžete vidieť parádne zákusky a recepty z cesta a všeličo. Takže a budem rád, keď mi dáte odber a like. Čaute zatiaľ. A hlavne nech vám chutí. Čau, čau.